No, tak ju lepšie vidno. A tak, počkaj. Počkaj, nechaj tak. Všetko von. Chcem tak. Ku nej choď až. Lebo sa môže pozerať s očami až hore. A co? Tak je nespokojená. Hore dole už skáče. Ona to vycíti, že... Joj. Dobra. Jak pozera, nie? Tým očom. Vieš, Tak mlaská. Asi im povedala tým chlopom, že jak je dole, jak vyniesieš vodu. Však oni prídu zajtra sa tu pozrieť. Posledný obed, papa. večeru. Večeru. Či? Môžem aj umyť tú misku. Aha. Tak ju mám v celom záberu, vieš. To bude ľahšie, to bude ešte dývšie. Myslíš? No a ona, keď sa ide zabíjať, ona nemôže žrať? Prečo? To je... Už by nemala ani vôbec. Hej. To musí mať čistý žalúdok, hej? No tá, ona by bola pezíva, no. Však ty máš banku masku. Ja to viem, keď platí. A my si dala pôjsť tam aj náda? Je to šťáva, papa. Ja aj to tu kosu tam, ale musím dať sečka, lebo